Dobre, to je vždy pokus, samozrejme, protivládneho a protislovenského denníka N vniesť tému, ktorá prekryje dobrú tému. To je normálne. My sme naučení s tým žiť, ale dobrý pocit z dnešnej návštevy mi určite, pán redaktor z denníka N, nemôžete zobrať. To, čo ste vy popísali vo vašom denníku, to je niekedy do Guinnessovej knihy rekordov, čo všetko dokáže žurnalistika na Slovensku popísať. Idem ale k tej prvej otázke, ktorá je dôležitá. Zvláštne, že sa zase staráte opozičných. Chudáci opoziční. Čo oni budú robiť, keď prídu do vlády? Ale ešte raz, ale už sa pýtate na nich, že tí chudáci opoziční, čo s nimi bude, či všetko budú mať na zlatej tácke, alebo nebudú mať. Pýtali ste sa ich v roku 2023, keď nám odozdali najhoršie verejné financie v Európskej únii, čo budeme my robiť? Pýtali ste sa? Tešili ste sa z toho. A tak sa tešíte aj teraz, pretože filozofia opozície je jasná. Čím horšie, tým lepšie. Ja nenáhodou som použil ten príklad tej pani poslankyne z Progresívneho Slovenska, ktorá je tak strašne nahnevaná, že musí lietať tou linkou z Bratislavy do Košíc, pretože ona to nevie prežiť, že sa niečo podarilo. Preto úlohou tejto vlády je postaviť štátny rozpočet na rok 2027. A súčasťou tohto rozpočtu musí byť aj určitá miera financovania tejto stavby. My potrebujeme financie v roku 2027 a potrebujeme financie v roku 2028. Ak hovoríme, že infektológia má byť naštartovaná v roku 2028 a 29. ostatná nemocnica, tak to bude všetko naplánované. Snad si nemyslíte, že my necháme toto všetko, čo sme teraz urobili, nedokončené. A ešte chcem dodať aj to, my neodovzdáme opozícii najhoršie verejné financie, ako odovzdali oni nám. Tak prosím, už sa toľko o nich nebojte. Ja viem, že sú to decká, ktoré netušia, čo majú robiť. Len chodia a robia cirkusové predstavenia po Slovensku. My sa snažíme doručovať konkrétne výsledky. A tých vecí je veľmi veľa. Len sa na ne zabúda, pretože to obdobie, kedy sociálna demokracia bola súčasťou tejto vlády, je pomerne dlhé. Takže my rátame s tým, o tom bola aj dnešná porada s pánom ministrom a s pani riaditeľkou aj s ďalšími, čo to bude obnášať na budúci rok. Do tohto musíme zarátať pochopiteľne aj Martin. V prípade Prešova tento problém nie je, lebo ten je priamo financovaný z rozpočtu ministerstva obrany. Tak prosím, skúste sa niekedy spýtať, že či my niečo nepotrebujeme. Stále sa len pýtate, že tí úbožiaci v tej opozícii, čo oni budú robiť. Veď chcú vládnuť. Kto chce vládnuť, nemôže nariekať. Kto chce vládnuť, musí prísť, sadnúť si na vládne stoličky a musí riešiť problémy. Počuli ste mňa niekedy nariekať? Chodil som niekedy a nariekal som. Všetko, čo bolo treba, moja vláda riešila a bude riešiť. Dovolte mi pár slov k tomu, čo sa tu deje v Banskej Bystrici. Predovšetkým musím oceniť obrovské úsilie manažmentu nemocnice a ministerstva zdravotníctva za to, že to chytili do rúk. Lebo keby to nechali tak, ako nám to nechala Matovičová, Hegerová a Ódorová vláda, tak tu nič nie je. Myslím, že nebudem klamať, keď poviem, a takto to bolo aj pred vstupom do Schengenu, keď sme nastúpili v roku 2006 do vlády, tak nám bolo povedané, zabudnite na Schengen. Slovensko nie je pripravené, ale potom zrazu Slovensko bolo pripravené. Táto stavba, keď sme nastúpili do vlády, bola prakticky nezrealizovateľná. Nebolo nič pripravené. A preto to, že tu dnes stojíme a za nami sa črtá jedna obrovská moderná nemocnica, je fantastickým úspechom zainteresovaných ľudí a ja musím za to veľmi pekne poďakovať. Vážené dámy a páni, v Banskej Bystrici budeme mať špičkovú, modernú, koncovú nemocnicu pre celé stredné Slovensko. Bude to nemocnica, ktorá bude mať 771 lôžok v najvyššom štandarde. Každá izba bude mať k dispozícii vlastné sociálne zariadenie. Bude to nemocnica, ktorá bude supermoderná z pohľadu vybavenia. Ak si zoberieme, že tu bude 20 operačných sál, z nich mnohé budú robotické. Ak si zoberieme spôsob prepravy materiálu, vôbec logistiku tejto nemocnice, tak môžeme hovoriť o nemocnici, ktorá je porovnateľná s akoukoľvek špičkovou nemocnicou v Európe a vo svete.
Keď sa pozriete na výstavbu, tak vidíte dva samostatné bloky, ktoré nazývajú stavitelia južný a severný blok nemocnice, s tým, že ma dnes na pracovnej porade, ktorá bola veľmi intenzívna, zaujímalo množstvo dôležitých konkrétnych údajov. Poprvé chcem povedať, že plníme všetky záväzky, ktoré sme na seba prevzali v súvislosti s plánom obnovy. A 31.7. bude hrubá stavba tejto nemocnice dokončená. A začnú sa oplášťovacie práce a veľmi intenzívne práce vo vnútri, pokiaľ ide už o výstavbu jednotlivých miestností a postupné technologické zariaďovanie. Plán je, aby začiatkom roku 2028 bola otvorená prvá časť tejto nemocnice, tzv. Infektológia, to je severný blok, a potom v januári 2029, aby bola otvorená aj zostávajúca časť, teda južný blok tejto nemocnice, a celá nemocnica bola k dispozícii pacientom nielen zo stredného Slovenska, ale určite z celého Slovenska, pretože sú tu mnohé pracoviská v tejto nemocnici, ktoré majú republikový význam a majú aj kvalitu, ktorá zodpovedá európskej kvalite. Nech je aj táto nemocnica, ktorú teraz staviame, dámy a páni, príkladom, že odmietame a musíme odmietať neustále hanobenie tejto krajiny, že sme čierna diera, že tu nič nie je a že tu nič nefunguje. Poďte sa pozrieť, ako bude vyzerať nemocnica v Poprade o chvíľu, čo sa deje v Spišskej Novej Vsi, ako sa opravujú konkrétne oddelenia v mnohých nemocniciach. Ale predovšetkým pozerajme sa na 3 obrovské nemocnice, ktoré v tomto okamihu sú v plnej výstavbe. A to je Prešov, Banská Bystrica a samozrejme Martin. Plus začíname aj výstavbu v Bratislave, kde boli prijaté všetky potrebné rozhodnutia. Pokiaľ ide o túto nemocnicu, niekoľko čísel, pretože vás čísla vždy zaujímajú. Z plánu obnovy bolo schválených na túto nemocnicu 350 miliónov, prosím, nebudem teraz hovoriť jednotkové čísla, 352, 350 miliónov eur. Pokiaľ ide o dohodu s hotoviteľom, ide o konzorcium firiem na čele so Strabagom, tak je dohoda, že by tá stavba mala stáť okolo 308 miliónov eur. K tomu treba dať vnútorné vybavenie, technológie. Dohromady môžeme hovoriť, že stavba bude niekde na úrovni 550 až 600 miliónov eur. Kompletná nemocnica, 771 lôžok vo vysokom štandarde. Naši opoziční priatelia, ako to urobila slávna poslankyňa, keď povedala, že je vždy nahnevaná, keď musí letieť tým lietadlom z Košíc do Bratislavy, lebo je to rýchlejšie a lacnejšie. Budem rád, keď sem prídu pani poslankyňa a páni poslanci z opozície a povedia, my sme tak strašne nahnevaní, že musíme ísť do tej nemocnice v Banskej Bystrici, kde nám je poskytnutá perfektná, kvalitná, na vysokej úrovni zdravotná starostlivosť. Pán minister, pani riaditeľka, predstavitelia spoločnosti, ktorá túto nemocnicu stavia, ešte raz